Američana Davida natoľko pobúrilo, keď mu rodičia vyhodili jeho kolekciu pornografických filmov a časopisov, že sa ich rozhodol zažalovať. K vyhodeniu rozsiahlej zbierky 43-ročného Davida došlo ešte minulý rok, keď sa nasťahoval späť do rodičovského domu, pretože sa akurát rozvádzal. Pár dní potom, čo sa vrátil, si všimol, že krabice škatule s filmami a časopismi zmizli. Keď sa na celú vec opýtal svojho otca, tak ten mu odvrkol, že to urobili v jeho vlastnom záujme. Súd uznal, že Davidovi bola spôsobená finančná škoda a čiastka, ktorú mu musia jeho vlastní rodičia zaplatiť, platiť predstavuje vyše 30 000 amerických dolárov. No. To je teraz. Sumička, ja si myslím, jedna vec je, že to musel byť najšťastnejší deň v živote toho smetiara, čo to našiel vyhodené pornočasopisy a filmy za 30 000. Ten polku si nechal, polku predal a mohol začať nový život. Normálne mu zmenili život tomu chlapcovi, ale čo je druhá vec, je také, že to je takéto rodičovské pokrytectvo toto, lebo proste akože prídu, donesie si chalan domov, čo za celý život nahonobil, bohatstvo a takto mu to ako odnesú z nejakého morálneho tohto. No. Ja viem, že rodičia zvyknú byť taký, raz tak však jedna mamina našla svojmu synovi pod posteľou skryté tie pornočasopisy, tak išla za otcom a hovorím, počúvaj, chod sa porozprávať s tým našim, lebo ako normálne sa pozera na porno, tak ten otec tak vošiel tomu synovi, tak sadol k nemu na tú posteľ a hovorí, že syn môj, nemal by si pozerať to porno. Poviem ti takú vec, oslepneš z toho. A syn tak pozeral, hovorí, tati, tu som. Ja som raz pred spaním videl kúsok z rumunského filmu a ten kúsok bol celkom zábavný. Bolo to jednom takom priemernom chlapíkovi, ktorý mal málo záľub, ale jedna záľuba bola rybárčenie a druhá záľuba bola sledovanie porna. No a keď si myslel, že pani manželka už spí, tak si vždy niečo pekné na noc pustil a sledoval to. A raz, keď si myslel, že už je doma sám, že už všetci spia, tak otvorila dvere manželka a on síce rýchlo prepínal na nejaký program o rybárčení, ale nestihol. Pár sekúnd videla, že čo sa tam deje. Tak stála v tých dverách, rozmýšľala, potom mu povedala, vieš čo, prepni na to porno, lebo chytať ryby už vieš.